Autobusová stanica Nivy. Je to veľmi veľká téma, ktorá dnes výrazne rezonuje medzi ľuďmi. Asi sme zaregistrovali všetci, že autobusová stanica sa výrazne scvrkla a že priestory, ktoré boli určené na nástup a výstup, polovica z nich bude obchodným centrom zmenená na ďalšie potraviny. A ľudia, ktorí tam cestujú, sa veľmi sťažujú na to, že začína to byť negustiózne, nevhodné, nesprávne, začínajú byť rukojemníkmi. A ja sa chcem spýtať, ako toto rieši župa? Či ste rokovali s obchodným centrom, či ste rokovali s Arrivou, či máte nejaký plán, kam chceme voziť a odkiaľ chceme voziť ľudí. Poprosil by som vyjadrenie na túto tému. Ďakujem. Predstaviteľovia Bratislavskej integrovanej dopravy a aj my ako ľudia zo župy aj formálne, aj neformálne rokujeme so spoločnosťou Slovak Lines, ktorá je majiteľom Bratislavskej autobusovej stanice, o tom, aký ten model tam nastaviť, tak aby to bolo aspoň čiastočne udržateľné. Bolo x rokovaní, kde sa snažíme tieto negatívne dopady súkromného prevádzkovateľa stanice nejakým spôsobom ošetriť. Prišli tam aj k dohodám medzi rôznymi dopravcami, ktorí tam premávajú. Nejakým spôsobom sa to tam podarilo stabilizovať. Ešte hľadáme nejaké riešenia, ktoré by mohli pomôcť cestujúcej verejnosti. Ten budúci stav po prerábke má rátať aj s nejakými priestormi pre cestujúcu verejnosť. Takže bohužiaľ prerábajú, na čo majú právo.